Ahoj, moje meno je Patrik Zráškovič a v tomto videu si rozoberiem, čo znamená byť podnikateľ. Dnes som veľmi unavený, ale podnikateľ nemá čas na to byť unavený. Podnikateľ, hlavne zo začiatku, keď začínaš podnikať, musíš makať. Veľa ľudí ti povie, že a však oddychni si, a však potom to spravíš. A keď takto to budeš robiť, stále budeš niečo odkladať, tak nikdy nebudeš úspešný podnikateľ. Ja momentálne sa necítim úplne najkomfortnejšie a cítim sa pomerne dosť unavený, ale rozhodol som sa, že natočím video pre teba. Aspoň to bude video autentické, že naozaj som unavený a idem a urobím to. A to isté by si mal aj ty v podnikaní. Ak si unavený, mal by si sa vedieť premôcť a ísť makať. Jak sa hovorí, častokrát tam, kde tvoje limity končia, tam sa ty začínaš najviac učiť. Takže tým, že ty nechceš prekonať tú prekážku a ísť napríklad cez tú miernu únavu, po prípade miernu bolesť a nie si ochotný cez to ísť, tak prečo vôbec by si mal byť úspešný? Prečo by sa ti malo dariť? Ty za to, aby si bol úspešný, musíš niečo obetovať. Musíš obetovať svoj čas, musíš sa vedieť zatnúť a jednoducho musíš vedieť ísť. Keď som začínal podnikať, na začiatku podnikania som bežne robil denne 10 až 12 hodín a nebolo ani nejakou výnimkou, že som robil cez víkend, sobotu, nedeľu. Doslova, robil som 7 dní v týždni, vieš koľkokrát som bol vtedy unavený? Strašne veľakrát. Som ráno vstál, o nejakej 5:00 som mal budík, išiel som ešte na vlak, došiel som do Bratislavy, išiel som do kancelárie a domov som išiel o nejakej 8:00-9:00 z Bratislavy. Domov som došiel, mohlo byť nejakých 10 hodín, pol 11:00 a ďalší deň znova. O 5:00 budíček a znovu celý kolobeh. Takto som fungoval skoro 2 roky. Bol som tak strašne unavený, ale na druhú stranu som bol strašne šťastný a motivovaný, že vidím tie kroky a že sa posúvam. A to bola pre mňa tá najväčšia odmena, ktorú som mohol mať. Aj keď som bol unavený, cítil som v sebe ten pocit naplnenia a že sa pekne posúvam a idem si za svojím snom. A toto by malo motivovať aj teba v podnikaní. Aj keď nevládzeš, tak by si mal sa prekonať a mal by si sa motivovať tým cieľom. Zober sa napríklad mňa. Bol som včera cvičiť, predvčerom som bol cvičiť, dneska som si dával voľno, ale každý boží deň som teraz vstával o 5:00 a išiel som spať okolo nejakej 10:00, 11:00, takže ten spánok nebol úplne, že boh vie čo, ale som sa prekonal a povedal som si, že natočím pre vás autentické video, kde ukážem, že aj ja niekedy nevládzem a je to úplne normálne, ale vtedy sa treba prekonať. Takže pokiaľ sa ti toto video páčilo, nezabudni mi dať like a odber. Pokiaľ chceš nejaké ďalšie videá, kľudne mi napíš do komentu, že na akú tému by si chcel video a skúsim ho pre teba natočiť. To už je za mňa všetko. Keby čokoľvek, dole ti zase dávam link na môj web, kde mi môžeš napísať a požiadať ma o konzultáciu, kde sa vieme pozrieť na tvoje podnikanie. Čau.